Počas stráženia jedno z detí dostalo amok a skoro zabilo vlastnú sestru. Strážila som súrodencov, brata a sestru. A sestra mala na návšteve aj kamarátku. Obe dievčatá mali 5 rokov. Chlapec bol o niečo starší, asi 7 alebo 8. Strážila som ich cez víkend počas dňa, pretože ich slobodná mama musela ísť do práce. Keď som prišla do domu, chlapec bol úplne zahlbený do televízie a dievčatá sa hrali s bábikami v inej izbe. Dopoludne prebehlo v poriadku, ale popoludní, keď som pripravovala obed, som zrazu začula krik zo záhrady. Vybehla som von a videla som, ako chlapec drží v ruke naozaj ostrý kuchynský nôž. Dve malé dievčatá sa zabarikádovali v plastovom domčeku na hranie a v panike kričali, zatiaľ čo on sa smial a šialene bodal nožom cez úzke otvory na oknách. Začala som na neho kričať, aby prestal, ale pokračoval ďalej, takže som ho musela zvaliť na zem a vytrhnúť mu nôž z ruky. Pritom som sa porezala na rukách a chlapec sa zo všetkých síl bránil, kopal, udieral a hrízol, aby sa mi vytrhol. Nejakým spôsobom som ho nakoniec dokázala odtiahnuť do jeho izby. Zamkla som ho tam a zavolala jeho matke do práce. Prišla domov o niekoľko hodín skôr, očividne nahnevaná, že som ju vyrušila. Mrzuto prehlásila, že samozrejme, že by dievčatám nič neurobil. Dala mu jednu facku, ale v podstate mi len povedala, že som zlá opatrovateľka. Nebola som oveľa staršia ako tie deti. Mala som len 14 rokov a bola som vydesená. Len som prikývla, odišla domov a nedostala ani zaplatené. Stráženie, ktoré sa premenilo na hrozivú skúsenosť. 10 a 12 roční chlapci, s ktorými plieska puberta. Ako tínedžerka som zvykla strážiť dvoch mladých chlapcov. Jeden mal 12 a druhý 10 rokov. V tomto veku deťom väčšinou začína puberta a títo chlapci neboli výnimkou. To, čo ale robili, bolo nepochopiteľné. Obaja sa, pekne povedané, uspokojovali, bez zábran. Robili to úplne otvorene, hoci kde im to napadlo. Prestali s tým, až keď ich niekto napomenul. Ani im nenapadlo, že by to mali robiť niekde v súkromí a za zatvorenými dverami. Chápem, že sú to chlapci a hýbu s nimi hormóny, no aj tak. Najviac desivé ale bolo, keď som jedného dňa pristihla toho staršieho, ako drží toho mladšieho na zemi, a popri tom mu strká jeho... No vy viete, čo do jeho úst. Toto ma vydesilo. Vlastnému bratovi? Toto je choré. Hneď som ho strhla a vysvetlila mu, že toto nemôže robiť. On sa ale tváril, ako keby, že sa nič zlé nestalo, a z jeho výrazu som usúdila, že to určite nebolo poprvýkrát. Ako keby to bolo niečo, čo robí na dennej báze. Hneď ako prišli domov ich rodičia, informovala som ich o tom. Ich reakcia ma vydesila. Obaja reagovali, ako keby, že sa nič nedeje, že vraj to sú len chlapci a takto sa chlapci bežne hrajú. Len tak medzi rečou, ich otec je miestny politik. Dokonca sa zo mňa snažili spraviť tú čudnú, že vraj to celé len preháňam a zveličujem. Poznám niekoľko detí v podobnom veku a viem, že takto sa chlapci a hlavne súrodenci medzi sebou nesprávajú. Ja, bábätko mojej kamarátky, jej mačka a neznáma entita. Jedného dňa som strážila jednoročné bábätko, chlapca. Bola som kamarátka jeho mamy a tety, vlastne viac kamarátka tej tety, a bola som u nich na návšteve. Mama potrebovala odvoz a opýtala sa, či by som mohla zostať a postrážiť jej dieťa, kým moja kamarátka, jej sestra, ju odvezie, aby si niečo vybavila. Povedala som, že jasné. Hlavne preto, že ho už uložila spať, takže by to nemalo byť vôbec náročné. Bolo to podvečer, približne o 7:00. Odišli a asi o 15 minút neskôr som počula buchnutie. Obe ich izby boli vedľa seba a moja kamarátka mala svoju mačku zamknutú vo svojej izbe, pretože jej sestra aj ja máme alergiu na mačky. Každopádne, predpokladala som, že to bola mačka a pokračovala som v pozeraní televízie v obývačke. Potom o ďalších 5 minút neskôr som počula ďalšie menšie buchnutie. Tak som išla najskôr skontrolovať mačku. Viem, trochu zlý krok. Ale logicky som si myslela, že to bola mačka a ak ju upokojím, prestane vystrájať a nezobudí dieťa. No keď som otvorila dvere, mačka spala na vankúši mojej kamarátky. Najprv som si myslela, že ten malý nezbedník sa len pretvaruje alebo niečo také. Ale zatiaľ, čo som na ňu pozerala, znova som počula buchnutie. Tentoraz jasne z druhej izby, kde bolo dieťa. Okamžite som sa vystrašila, mysliac si, že možno spadlo z postielky alebo niečo také. Predtým, než som stihla zavrieť dvere mojej kamarátky, mačka sa zľakla a schovala pod posteľ a dieťa v susednej izbe začalo plakať. To ma určite presvedčilo, že spadlo. Zavrela som dvere a ponáhľala sa do druhej izby. Keď som rýchlo otvorila dvere, stálo vo svojej postielke a plakalo. Cítila som úľavu, že nespadlo a snažila sa ho upokojiť. Z nejakého dôvodu elektrické vedenie v jeho izbe nefungovalo dobre, vypínač svetla nefungoval, takže som musela zapnúť lampu ručne.
Takže tam stojím v tmavej izbe, okrem malého nočného svetla s plačúcim dieťaťom. Vtedy mi došlo, čo do pekla spôsobovalo ten hluk. Zapla som svetlo a rozhliadla sa okolo seba. Skriňa bola otvorená a niektoré veci vyzerali presunuté, ale nič nevyzeralo tak, že by padalo niekoľkokrát alebo niečo podobné. Takže som zavrela skriňu. Hlavne preto, že dieťa plakalo a pozeralo na tú skriňu. Zdalo sa, že sa upokojilo a trvalo mi asi 5 minút uložiť ho. Nechala som svetlo zapnuté a dvere pootvorené, aby som ho mohla počúvať a zároveň ho nezobudila zvukmi z televízora. Táto pokojná chvíľa však trvala asi 10 minút predtým, než znova zaznelo buchnutie. Vstala som a nakúkla dovnútra jeho izby. Dieťa stále spalo, ale keď som otvorila dvere viac do korán, všimla som si, že skriňa je znova otvorená. Teraz je to ale skriňa s posuvnými dverami. Nie tá šatníková s normálnymi dverami. Moja prvá reakcia bola utiecť, ale namiesto toho som zobrala odvahu a išla skontrolovať tú skriňu, aby som zistila, čo ju mohlo otvoriť. Ale nič tam nebolo. Povedala som si, možno je to myš, alebo niečo. Jasné, veľká myš z Černobylu, schopná otvárať posuvné dvere. Takže ako som povedala, zatvorila som ju a znova skontrolovala dieťa. Stále spalo. Nechala som zapnuté svetlo a odišla do obývačky pozerať telku. Neprešlo ani 5 minút a znova sa ozval plač. Tentoraz bez žiadneho iného hluku ako predtým. Myslela som si, že bábätko ruší svetlo alebo potrebuje prebaliť plienku. Keď som vošla do izby, skriňa bola úplne otvorená. Úplne vystrašená som napísala správu kamarátke, nech sa okamžite vrátia domov. Napriek tomu som šla k dverám skrine, aby som ju zase zavrela. Ako som natiahla ruku k okraju, ozvalo sa malé buchnutie a potom vypadla hračka policajného auta s hukačkou a začala hrať. Odložila som tú hračku a okamžite zavrela dvere. Potom som sa snažila upokojiť bábätko. Po pár minútach sa ukľudnilo. Asi bolo unavené z toľkého plaču. Nezaspal, len ležal pozerajúc na mňa s výrazom v očiach ako vezmi ma odtiaľto preč. Cítila som sa strašne nepokojne v tej miestnosti. Ako keby ma niekto alebo niečo sledovalo. Hlavne z oblasti, kde bola tá skriňa. Po asi 15 minútach čakania v izbe, počas ktorých dieťa nezaspalo, ale bolo ticho a vyzeralo unavené z plaču, som sa rozhodla odísť. Keď som vstala a začala vychádzať z izby, svetlo sa zrazu vyplo. Bolo to zvláštne, pretože tú lampu musíte zapnúť alebo vypnúť manuálne. Vypínač na stene nefungoval. Najprv som si myslela, že žiarovka vyhasla alebo niečo také. Keď som sa v tej tme pohybovala pomocou slabého svetla nočnej lampičky smerom k lampe, počula som, ako sa znova otvárajú posuvné dvere na skrini. Myslím, že nikdy v živote som nebola taká vystrašená. Moje inštinkty mi hovorili: zapni svetlo. Takže som sa rýchlo snažila nahmatať vypínač na lampe a dúfala som, že to bude fungovať. A fungovalo. Keď sa svetlo zaplo, cítila som úľavu aj strach zároveň. Úľavu, že žiarovka nevyhorela, ale zároveň ma desilo, že sa lampa sama od seba vypla. Otočila som sa a našťastie tam nič nebolo, alebo aspoň som nič nevidela. Rýchlo som vzala dieťa z postielky, zavrela skriňu a potom zavrela aj dvere izby za sebou. Držala som dieťa v obývačke až do chvíle, keď sa jeho mama a moja kamarátka vrátili domov. Bolo takmer 9 hodín večer. Najprv bola na mňa jeho mama nahnevaná, že som ho vzala z postielky a že bol ešte hore, ale potom som jej všetko vysvetlila a povedala som jej, že potrebuje exorcistu alebo niekoho, kto ten dom požehná, lebo tu nie je niečo v poriadku. Neverila mi. Povedala mi len toľko, že si všimla nejaké malé neprirodzené veci v dome, ale nič také vážne ako toto. To bolo takmer pred rokom a zdá sa, že odvtedy sa nič také drastické nestalo. Občas sa okolo mňa dejú divné veci. Ľudia mi už predtým povedali, že som magnet na takéto veci. Takže si nie som istá, či sa to všetko nastalo len preto, že som tam bola ja, alebo či som to so sebou nepriniesla, alebo nejako neaktivovala. Celý čas tam bol s nami, nechcem si ani predstaviť, čo by mi urobil, keby to dopadlo inak. Tento príbeh sa odohral asi pred 10 rokmi, takže si už presne nepamätám všetky detaily. Bola som na základnej škole a žila som v lepšej štvrti, v malom mestečku na severovýchode USA, kde prakticky nebol žiadny zločin. Práve som začala s opatrovaním detí, absolvovala som celý opatrovateľský kurz v miestnej nemocnici a potom, čo som rozvešala pár letákov, som dostala svoju prvú prácu. Bolo to v dome v mojej štvrti, asi 5 minút chôdze od môjho domova. Rodina mala staršie dievča, asi 8-9 rokov, a malého chlapca vo veku batoľaťa. Ich mama mi práve vysvetľovala ich bežnú rutinu a ukazovala mi dom. Keď sme vošli do izby jej syna, zamrmlala niečo v zmysle: to je zvláštne, prečo je to okno otvorené? Rýchlo ho zatvorila a od toho momentu sa zdala byť trochu nesústredená. Rýchlo dokončila zvyšok prehliadky domu a povedala mi, aby som išla stráviť čas s deťmi, kým sa dokončí pripravovať na odchod.
Asi o 2 minúty neskôr náhlivo vbehla do izby, rýchlo nás vyviedla von a vyšli sme pred dom. Bola som dosť zmetená, ale keďže som bola nesmelé dievča v tínedžerskom veku, jednoducho som sa prispôsobila. Keď sme prišli k príjazdovej ceste, vzala si ma bokom a povedala mi, že keď sa vrátila do svojej spálne po tom, čo si všimla otvorené okno, zistila, že väčšina jej šperkov chýba. Len čo mi to povedala, na miesto sa so zapnutými sirénami prirútilo asi 10 policajných aut. Policajti vybehli von so zbraňami v rukách. Celé to vyzeralo ako scéna z akčného filmu. Povedali mi, aby som okamžite odišla, tak som sa v strachu pobrala domov. Nakoniec sa ukázalo, že zlodej, ktorý sa do domu vlámal v noci predtým, sa stále skrýval v skrini jej syna. Priamo vedľa miesta, kde sme stáli, keď si matka všimla otvorené okno a uvedomila si, že niečo nie je v poriadku. Radšej si ani nepredstavujem, ako by to mohlo dopadnúť, keby si to nevšimla a nechala ma tam cez noc s jej 2 deťmi. Netreba hovoriť, že to bol začiatok aj koniec mojej kariéry opatrovateľky. Opatrovanie detí sa zmenilo na paranormálne aktivity. Vystrašení sme utiekli z domu. Toto je fakt jeden z najdesivejších zážitkov, aké som kedy mala. Som pravidelná opatrovateľka detí, mám 16 rokov, takže to je v podstate moja brigáda. Tentokrát som strážila netere najlepšej kamarátky mojej mamy, dievčatá. Jedna mala 6, druhá 9 rokov. Tá mladšia, no, povedzme, že jej záchvaty hnevu vyzerajú ako vystrihnuté z exorcizmu. Má problém s rukami a nohami, takže ich nevie poriadne ohýbať, ale to by nebol až taký problém. Problém je, že je extrémne agresívna a stačí maličkosť, aby vybuchla. Jej rodičov to ale vôbec netrápi. Dali mi $200 len na jedlo a sladkosti pre ne, plus 100 za nočné stráženie. Takže tam sedím, dávam na ne pozor a v tom vidím, ako tá mladšia chytá psa. Pes ju jemne uhryzne, ako by jej chcel naznačiť, daj mi na chvíľu pokoj. Lenže ona sa neskutočne naštve a začne ho biť. Okamžite ho od nej odtrhnem, ale ona sa na mňa vrhne. Začne mi skákať na chrbát a kopať ma do bokov. Už ma to fakt vytočí, tak ju odstrčím, posadím na gauč a poviem: ak sa odtiaľto pohneš, volám tvojim rodičom. Prvýkrát vyzerala skutočne vystrašene a sľúbila, že ostane sedieť. Idem vypustiť psa na dvor a zrazu začujem tiché chichotanie. Okamžite sa vrátim do obývačky, ale ona pokojne sedí a číta knihu, ako by sa ani nepohla. V tej chvíli mi hlavou prebleskne: duch? Ale snažím sa to ignorovať. Poviem si, že som si to len namýšľala. Vrátim sa do kuchyne, objednám pizzu a zrazu pocítim, ako mi niečo jemne ťahá bok. Pozriem sa dole, nič tam nie je. Opäť sa to snažím ignorovať. Idem pustiť psa späť dnu. No keď prídem k dverám na dvor, sú zamknuté. A pes tam stojí, celý vystrašený. Teraz už viem, že niečo nie je v poriadku. Dvor je totiž zabezpečený tak, aby tá malá nemohla utiecť. Kto teda zamkol dvere? Pustím psa dnu a tvárim sa, že som úplne pokojná. Medzitým staršia sestra sedí vo svojej izbe a hrá sa so svojimi morčatami. A tá mladšia? Zrazu sa úplne zmení. Príde ku mne, pritúli sa pod deku a poprosí ma, aby som jej čítala. Nakoniec pritom zaspí. Sadnem si k telke, ale periférne zbadám, ako niečo prebehlo okolo mňa. Otočím sa. Nič tam nie je. Hovorím si, že to bola asi staršia sestra, ale stále mám v hlave tú divnú myšlienku. Tak sa na ňu idem pozrieť. Spí na malej pohovke v izbe. A v tom ozve sa ohlušujúci výkrik z prízemia. Staršia sa prebudí, vidí ma v izbe a začneme obidve volať jej sestru. Bežíme dolu. Tá malá plače a kričí, že jej niekto potiahol vlasy. Obviňuje svoju sestru, že to bola ona. Ale ja už viem, že niečo tu je zlé. Okamžite beriem mobil a volám ich rodičom, aby sa vrátili domov. Sú totálne na mol. Takže volám maminmu kamarátovi, aby nás prišiel vyzdvihnúť. Po pár minútach sa ozve hlasné búchanie na dvere. Viem, že on by vždy zaklopal 3-krát. Máme to tak dohodnuté, no toto bolo niečo úplne iné. Snažím sa neukázať strach, aby sa dievčatá nebáli. A v tom jedna z nich začne revať a ukazuje na okno. Obe sa trasú a plačú. Otočím sa a tam to vidím. Tvár. Usmievajúcu sa, strašidelnú tvár, ktorá na nás pozerá cez okno. Okamžite beriem mladšiu na ruky, staršiu za ruku a vybehneme hore. Poviem im, aby z vankúšov a diek postavili pevnosť. Zatiaľ čo ja zatiahnem závesy a pred dvere postavím pohovku. Pes šteká spoza dverí, tak ho rýchlo pustím dnu. Rýchly pohľad na okno, tvár je preč. Sedíme schúlení pod dekami, čakáme a v hlave mi to šrotuje. Spomeniem si, že som niekde čítala, že démoni sa často vydávajú za deti, aby nalákali svoju obeť. Bol to ten smiech, ktorý som počula?
Nakoniec prichádza kamarát mojej mamy. Okamžite beriem dievčatá a utekáme von. Strávili noc u nás. A odvtedy ich strážim už len u nás doma. A za každým, keď idem do cudzieho domu opatrovať deti, mám ten blbý pocit, že sa to môže zopakovať. Viem, že to znie šialene. Keby mi to niekto rozprával, asi by som si myslela, že si vymýšľa. Ale ja viem, čo som videla. A keď to teraz píšem, opäť ma striasa.